ešte si ma zachránil. Ale pravdu. Prečo mi neodpovieš? Hm? Je to jednoduchá otázka. A ešte tak oka to všetkých oslepiť lúčom. Hm? Ja som kúzlo nepoužila. Šla som za tebou. Do poslednej chvíle som dúfala, že dodržíš, čo si slúbila a nevydáš sa im. A potom zasvietilo to slnko. Svarok mi pomohol sám od seba, aby som ťa zachránila. Ale prečo? Prečo? Povedz mi to. No povedz. Po celý čas myslíš iba na seba. Stále len ja. Len čo chceš ty, čo potrebuješ ty. Zistiť, kto som, vrátiť sa k rodine, zachovať sa ako chlap.